spoločnosťou Business Lease mám dlhoročné skúsenosti. Je to partner, ktorý sa o nás vždy dobre staral. Business Lease je pre nás partner, na ktorého sa môžeme spoľahnúť a ktorý za tie dlhé roky dokázal vyriešiť množstvo našich menších aj väčších starostí s autami. Takže ďakujeme Business Lease. V spoločnosti Business Lease staviame zákazníka do stredobodu našej pozornosti. A naši zákazníci nám vraveli, aby sme prišli bližšie k ním a my sme zvolili voľbu, že zorganizujeme prvýkrát v histórii našej spoločnosti event v Košiciach. A práve preto sme prišli sem, aby sme sa s nimi zoznámili, aby sme pri nich boli čo najbližšie, aby za spoločnou Business Lease okrem mena spoznali aj tváre. A veľmi sa tešíme na ich priazeň aj v budúcom období.